Obidva idú k nám. Dobre, idem preč. Nie, ty si na jedna, ty si. Neideme, označuj mi to. Vidím to. Však to je označené. Sú to dvojky? Neviem. Nepozrel som sa. Inak, jak vyzeráme teraz? Piče, krejtku som otvorila, kurva, kokot. Pojbanej. Myslela si náhodou, že Ranky, čo mi jebe. Rondo. Áno, však počinky... Nie, bože, nie počinky. Víkendy alebo rondo. Ale nemusel si to špecifikovať. Hej, ja som nerobil tú aktivitu. Ja som ani nededukoval, ja som typoval. Kde? Audio. Čo je? To je hore TF? Gameplay lobby. Lobby music. Póda. Sú tu bežia. Bežia po okraji. Počúvaj ma, stále nevyšli spoza toho balvanu. Na kopci vylieza. Na kopci, jaj. Druhá No, strana. teraz. Tam vyliezli teraz hore dvaja. Špehali sa. Ja som pozeral druhú stranu, tam boli tiež hráči. Jak ako door obstruct, kto tu zaparkoval, kokot? Poďte taxíky, no. Už niekam, ty kukso, že ideme, tak aspoň chcú nejaké normálne zbranie, ty kukso do ruky, nie nejaké oné. Kačko, budeš mať s Redotom, hotovo. A na tejto mape nejdem nikam do hôr, aby ste vedeli. Vyhonil som si. Áno, ale nie. Medzi našimi členmi, takže Si preto vyhodil, chápem. áno, do diery golfovej. Však ale to bolo veľká diera. Mali Tak to tebe stačí len Vánok? najmenšie pošteglenia. A končím s tým proste. Mali sme občerstvenie, oni mali. Bežia tu ľudia. Kde? Neviem, hore. Tak som prišla do jaskyne. Aj my sme v jaskyni. Ja viem. Pozor na tebo, tu sú oné otvorené tie červené, oné sú satellite crate-ky. Áno? No. A ja som tam išiel, ale žiadna interakcia nebola. Lol. Aha. Čo tiebe? Tu sú oni... A to je ďalší jammer pack, tebe sa minul, tuším, Dominik. Medveď pojmaný. Zás? Áno. Peče, tu sa fajti. Sranda by bola, keby ste 1v1 zajebe ťa medveď. Ja neviem, či zase radšej vnútri. Nie, pičovina inak. No nad nami sú ľudia 100%, ne? Ja neverím, tu sú také zónové pijavice. Vieš dropnúť do... Nevieš. Dobre. Ne, čo robím? Ja som kokot. To sa nestalo nikdy. To sa nestalo. Tu není zbraň, Dominik, neznášam trápom. Jak mňa? Vy ste to označili do piči. Aké to označila, hej. To by presný. Vieš, čo si môžem vybrať? Medzi trojkovým, jednotkovým, dvojkovým a jammer packom. To je všetko, čo tam bolo. Dominik sa nesťažuje, dostal prvú zbraň do ruky a už kýni. No vidíš. Lektor. Ja nemám nič. Ja nemám behať. Prečo ste išli tam? Ďalší je tu. Ja som sa to piče. A mňa zajebu a teba nie, ako to čo je. Ja vidím. Zajebem ich. Občas rozmýšľam nad pesťami. Bolo by to presnejšie. Aj to si na peste mne nahodlo na čo iné. Tiež som to nestihla povedať. Istý. Hej. Ha. Pičalbo. To bol zdych mimo mikrofónu. Daj mi medikamenty, okamžite. Ja si iba teba idem mačetu, to nechcel s ňou. Klasika. Tu je mutant, keby chcete niekto, Renátka. Normálne, to bol Dominik. Ešte vidím a hneď sa mi srdce rozbuší. To nič, tak inak. Čo chceš? Moja najúbenejšia mapa na celej tejto hre. Bootcamp. Nie. Kam chceš? To čo máš za skin? Než teraz Šimol. Však, čo je?
To riť obťahlo, ty. Však to mám bodusný oblečok, lebo to idem na party, tak No, takže kam? v čiernej sa ti viacej lesní riť. Takže budke A- nakoniec. Ja musím dať follow, lebo lohujem. Ovuluješ? Lohujem. Same thing. Normálne to bol Dominik. Dobre. Nechcem od teba nič, no ty ma len biješ. No počkaj, po teba, že mačety, to je rozdiel. Ukludnite sa, lebo tam hodím Blue Zone Grenade. Prečo to bude panická incident 2? Wow, wow. Wow. Nech sa mi ľúbi, že keď nemáme enemákov, tak máme sami seba. V ktorej časti tohto kokota zomrel Alex? Buď hore alebo dole. O, ja hore. V strede. Druhé poschodie. Tam. Asi. Boli sme, že 11? Halus. 27, ale no. Môžeme zase bežať do zóny. Čábo. Zase oný ten running simulator. Bah. Počúvaj ma. Piče, ale koľko to je kameň na tejto skale. Ja sa zblázním z tejto zóny. Nechcem nič hovoriť, ale prešiel som 4 veľké hangár. Tak nič, tu si ho našla. Mám sa pýtať, že ako si vedela, že som ho našla? Jo. Keď sme im ujebali auto. Teraz som to chcel povedať, ale bojím sa, že oni skôr ujebú nás. Tu bol. Jeden. Dobre. Jop, ešte ten jeden. Už není. Dobre, auto, rýchlo, fuč. Súhlasím. Banger. Moje väzstvo. No, ale- Ešte aj keď tu nejsom, tak ťa rýchlejšie dám sledovať, jak ty mňa. Tak ale ja som čakal na teba. Pič, tam. Tak to má oné. Fuj, to je jaká hnutá čokoláda. Biela čokoláda Raffaello, nekupuj si to. Nie, teraz mám od bielej čokolády podložku. To je jak bieňal, bože. Sorry, ja mu musím ty vyjebať skôr.